Čau, čau, ako sa máš? Práve čakáme na výťah Eiffelovky. Úplne hore. Jaja. Ideme úplne hore, úplne. Úplne tam hore, hej, tam je ten výťah. Tam je to strašne, nevidím to. Pančelka plače, lebo má strach z výšoka, no. Ja chcem! Ťahaj! Čaute! Na Eiffelovke, chápeš to? Áno. Chápem! A ja som tu. Ale aj ja! Chápeš to? Idem predýchať. Ja tomu nemôžem uveriť. Áno, nikdy som si nemyslela, že sa sem dostanem, ale práve som sa sem dostala. Pán učiteľ, ako sa cítite na Eiffelovke? Výborne. Áno. Robíme dokumentáciu. Ale naozaj, zatiaľ je to v pohode. Teraz, jak sme na chladku. Hej, na chladku. Hej, ďakujem za vaše pocity. Laura, ako sa cítiš na Eiffelovke? Hladná. Aha. Netreba cikať, chcem to povedať na kameru. Už od rána. Pocikám sa a takisto aj Karin Grunertová. Oni Dobre. zaspali. Oni zaspali. Ja. Oni zaspali. OK, zaspali, no. 9:40 sme stali, A 9:30 sme mali áno. video. Blbé, no, blbé. Dobre. Natočí. Čaute chlapci, ako sa cítite na Eiffelovke? Dobre. Miloš, ako, čo? Dobre. Dobre, a ty čo, čo? Nemáme probléma. A ty? Boli vám ruku. Dobre, pocity, dobre. Ďalší. A Boris, ty čo, ako sa Ja máš? som hladný pekne. Hej. Pekne, A Matuško, ako sa máme? Paráda, Na Eiffelovke? paráda. Ešte Maťo? Maťo, áno. Čau.